Čaute ľudia, zdajú vás GTA.cz pri tajnej hre, ktorú vám nepoviem, ako sa volá. A je to ťažká hra, vám poviem. A ide to o to, že máte ich zabíjať. Bol som zasiahnutý do piče. Trošku mi to seká. Skáp! Do piče ste... hitol som ho. Pekne. Áno, dal som ho. Nice. Tam máš. Debil. Poď. Dáme to. Vyhra. Modrý sú moji, červení sú zlí. Dobo, kto tam letel? Som pod palbou. OK. Nemám energiu. Ajajaj, kľud. Však trošku sa chovajte. Debili. Sa robíte šiesti na mňa, čo? Ale mám. Áno, vyhrali sme. A tak toto na dnes stačí, to je akože taký trailer, bla bla bla, no tak čaute. Počkajte, čo som dostal. Áno, už som kadet first class. Čo som zarobil? 168 XP, áno, wow. Tak čaute.